Zdravím, vítám vás při dnešním lečí testu. Dnes budeme testovat Golden Nugget. Je to malá paprička také zlatavej farby. Dozrává cez fialovou, tmavofialovou až do takejto zlatej. Výnos má velký. A jsem zvědavý teda. Už je poměrně hodně olejnatý. Taká numová vůně. Semenka. Dobre. Takže dobrou chuť. Semenka v zuboch. Palivosti by to malo byť tak okolo 30 tisíc. Možno to má aj meň. Už to ešte vôbec necítim. Taká, slabšia paprika. Ale pekná v raste, to je úplne. Keď to zraje cez tú fialovú do tej onej zlatej. On nechce to zrať a potom zrazu sa jeden objaví. To poteší. Ale ináč teda chuť nic moc, no. Fakt čistí len pro okrasnú onú spotrebu. Semenka v tých zuboch. Taká trošku pálivá, no. Trofajn šmekru zas. Taká slabší. Už mě to aj nepálí. Možná by je skoro trhaná. No, neviem. Ale výnos má veľký, takže sa v podstate oplatí pestovať. Dobre je to rastné. Zvláda všetky podmienky, hnojiva. No dobre. Tak budúce budeme testovať s tým, co silnejší. Takže čili zdar.